Ahojte ľudia, toto je moje prvé video z Robloxu. No a takto vyzerám v Robloxe. Tak som ma prosím pridajte, volám sa Martenko 5. A má presne takýto skin. No a ideme hrať takú hru, čo som ja vybral pre toto video. Takže ja by som išiel, toto bolo takéto. To je 96, to bol klasik. No také isté. Ja pôjdem na toto. OK, je to také backrooms. A ja to musím hľadať ako backrooms. Takže toto video nebude veľmi dlhé. Ale že to ešte niekoho stretneme, kto vie. Kto sa prepojí. Toto je nekonečné. Ale toto je také nekonečné. To budeme asi dlho chodiť. Bude sa páliť, som šiel takto rovno. To tam nie je svetlo, ale bude tam za chvíľku. To nie je svetlo. To je také zvláštne. A teraz ako sa z to dostanem? Vie sa to pískať? Nie. Iba to budem takto kráčať však. Budem len takto kráčať a preskomávať backrooms. Ojoj. Tak už viem, čo to je. A čo sa išiel na to? Ja som chcel na to. Ja to je dlhé backrooms a tam do niektorej dojdem. Tak už to zrhá. Pomoc. Dobre, na šesté som prežil. Taký kokos on tu je? To koľko? 2. A tu je veľa hráčov. To je zase veľa hráčov. No super. Akože on nás nezabíja. Aha. A pozrite sa, ja robím taký prank. Dobře. Proti. A teď bum. A som mŕtvý. Dobre. To bol taký milý prank na zabitie, takže ja idem zas na tento. Ukaz, ale kde je? Radšej a už. Dobre. Aha, tam je. Pomoc. Nezabije, to je toto bacona. Vidíte tohto bacona? Chudák tento. Dobře. Ktoré to je teď? On išiel si na druhé. Takže tu sú len 2 hráči, teda tretí. Čo to je tento? Ja som sa spomnul. Dobře. Ide na toto. What to? To je IKEA. What the fuck? On taký tu a ešte sa portne. Dík. Au! Ona ešte zdechla. No a toto pre video bolo všetko, tak čuste.